čo ja tých gólov moc nedávam, takže neviem, nespomínam si na nejaký takýto. Každopádne boli ste prekvapení, keď to tam padlo? Trošku aj áno, no ale keď som potom videl, že vlastne ten brankár vychádzal dopredu z tej brány von, tak hlavne to potešilo, ale bohužiaľ nestačilo to na to, aby sme dnes mali nejaké body. Presilovky, zdá sa nám, že bolo tam dosť príležitostí, malá efektivita. Presne tak, no dnes v dnešnom hokeji sú presilovky a oslabenia asi to rozhodujúci faktor v hre a nám to dnes naozaj nešlo. No, vypadli nám tam aj nejakí hráči dnes tesne pred zápasom aj z tých presilovek. Nechcem sa samozrejme na to vyhovárať, ale no nebolo to úplne ideálne. Rozoberieme si to, určite na tom na tréningu popracujeme a o 2 dní máme ďalší zápas, ideme ďalej. To, že vypadli tí hráči, to bol veľký problém? Tak veľký problém, no tak určite je to, keď je to takto narýchlo, že na poslednú chvíľu sa to nejak premieša, niečo sme si nacvičovali a zrazu to vypadne, tak je to iné, ale proste takto je, no mali sme sa tomu nejak prispôsobiť, no chýbalo nám tam nejaká finálna prihrávka, strela, niečo také, no. Keby tu boli oni, či by to bolo iné, to je ťažko povedať.